Ahojte, ja som Nebuška a ja vás vítam pri mojom novom videu a tentokrát to bude vlog, pretože mnohí sa zviete, že študujem zubarinu a dneska je špeciálny deň, pretože dneska je posledný deň v mojom 4. ročníku na zubarine. To znamená, že ďalší krát, čo pôjdem do školy, tak to už bude v piataku. A to je úplne že crazy, ako to strašne letí. Ja si ešte pamätám, keď som sa vôbec hlásila na túto školu a už proste iba 2 roky a som nebude doktorka. Čo je na druhej strane scary, pretože ja skončím školu a som takto proste pustená do sveta. No ale poďme späť k tomuto videu. Toto video bude vlog z toho, že vás prevediem týmto môjim posledným dňom v škole. Je to kvázi tak, že áno, chodíte, čo viem, že 3,5 mesiace do školy a potom máte na stáže do nemocnic a potom máte skúškové. Lenže my sme už 2 skúšky mali počas toho, ako ešte nám prebiehala tá výučba v tom semestri, takže kvázi mňa čaká už iba jedna posledná skúška. A presne tento vlog bude na to určený, že zahrniem tam dnešok a zahrniem tam aj moju poslednú skúšku. Takže vlastne týmto videom ukončím svoj celý 4. ročník. Hádam, ukončím. A na budúce sa takto budeme vedieť až z piataku. Takže ak ste na toto ready, na túto jízdu, tak poďme na to. No a ešte troška málo k tomu. Dneska je teda štvrtok a my štvrtky máme stáže z endodoncie a to znamená, že kvázi každé štvrtky, alebo proste ak ste iná skupina, tak proste iný deň, ale mne to pripadlo na štvrtok a máme pacientov. Proste za semester musíme spraviť kvázi 6 kázov, 6 nejakých úkonov plus endodontické ošetrenie. Ja už mám všetko hotové, takže ja už mám fajront, ja už proste tam chodím, ešte spolužiačky, ktoré nemajú dorobené, tak im vlastne asistujem, odsávam, blablabla. A tak, takže okrem toho, že chodíte na tie stáže, tak máte určité podmienky, ktoré musíte splniť, aby ste boli pripustení k skúške. A keďže dneska je endodoncia, moja posledná skúška je endodoncia, tak ja mám všetko hotovo a dneska si to proste idem užiť. Toto je možno posledný krát, čo ma vidíte tento semester vstávať v takejto nekresťanskej hodine, pretože je 7 hodín a ja idem na autobus a o takomto čase som myslela akorát tak druhý sen. No, ja som dneska mala mať pacienta na 10, ale odvolal to. A dneska ráno sa mi ozval ďalší pacient. Akorát tu chodia ľudia. Sa mi ozval ďalší pacient, že teda možno by to stihol na tú 10, ale nie je si istý. Tak som si zobrala do kabelky nástroje, že keby náhodou príde, aby som bola pripravená. A mne to tak strašne štrngoce, že budem tak nahňaná, keď on nepríde. Že ja si to proste beriem všetky svoje nástroje, štrngám ich, keď ľudia sa za mnou potáčajú a on nepríde. Je koniec maja, skoro začiatok júna. Není až tak zima a v tom autobuse celý čas šlo proste kúrenie. Toto bolo reálne podľa mňa ľudské solárium. Ja som sa tam tak extrémne potila. Šla som 20 minút a... Takže dneska okrem toho, že je posledný deň 4. ročníka, teda posledný deň tohto semestra, tak takisto sme posledný deň na ambulancii. A my tam máme strašne milú doktorku a aj sestričku. A vlastne my, babi, čo sme teraz 3 na semester na ambulancii, sme si povedali, že by sme im ráno skočili ešte niečo kúpiť. Či už nejakú bombonieru, kávu, čaje, kvety. A kvázi sa im tak odvďačiť, že nám pomáhali ten celý semester. Môžete si spraviť také očko na ďalšie semestre. A keďže nemocnica je tam za tou električkou Hajduková a Tesco je tuto v Priore, takže ideme do Teska. Rozmýšľame, že toto by sme kúpili sestričke a toto by sme kúpili doktorke. Čo myslíte? Zvolte spôsob na dokončenie nákupu. Ešte vám natočím môj dnešný outfit. Šatne sú mimo nemocnice, to znamená, že aj keď je zima alebo keď prší, tak my sa vlastne musíme prezliecť v šatni a potom takto prejsť do tej nemocnice. Keď prší, sneží, máme sa prejsť do našich prezuviek, tak bohužiaľ v ambulancii to aj tak zašpiníme. A keď je zima a nemáme proste nejaké stomatologické mikiny, tak musíme ísť takto. Takže to je troška nedomyslené, ale no, bohužiaľ tak. Teraz som rád, že je leto a že môžem chodiť takto, ale šatne mimo nemocnice. To som ešte nepočula. Tak
Takže kvety moja sestrička dali, veľmi sa potešila, ale bohužiaľ doktorka tu dneska nie je. Zajtra piatok tiež tu nebude a až budúci týždeň štvrtok sem príde. Tak sme poprosili pani sestričku, nech ten kvet bude polievať, aby sme proste zbytočne nekúpili ten kvet, ale dostala ho na doktorka. Tak slúbila, že ho bude polievať. Jej tam dáme nejaký lístok, že to je proste od nás a je to tam proste bude čakať. Takže Stars and the Dons je posledná, je za mnou. Ďalšia ma čaká už v zimnom semestri v 5. ročníku. A ja teda môžem ísť domov a učiť sa na svoju poslednú skúšku, čo vám takisto dokumentujem. Ja som už na ceste na byt a ja som ešte toľko chcela k tomu povedať, že ja som mala pred 2 dňami, teda neviem, kedy toto vy budete pozerať tento vlog, ale 18. mája som mala skúšku dentoalveolárnej chirurgie a my sme tento semestr mali stáž z dentoalveolárnej chirurgie a my sme tam nemohli mať nalakované nechty, proste museli sme mať zastrihnuté nechty a proste žiaden gel-lak, žiadne umelé nechty, takže ja som bola celý semestr proste takto. A ja keď nemám spravenú manikúru, kvázi nemám gel-lak, nemám nič, tak neviem, či to dobre vidno, ale mi sa strašne tie brúška tak zapalujú a fakt, že neviem čo na to, takže rozmýšľam, že keď už mám po skúške, že pôjdem raz na manikúru a spravím si nejaký gel-lak, umelé nechty, alebo ak by ste mi mohli dať nejakú radu v komentároch, že ako sa proste starať o tie brúška tých, chápete čo to je? Tak by mi to strašne pomohlo, pretože jednak to esteticky nevyzerá dobre a stále sa s tým hrám, proste sa tak šupem, že je to stále vyššie a vyššie a je to už potom krvavé a mi to už začína vadiť, takže prosím, pomôžte. No kamaráti, ja som vám slúbila, že vám natočím aj svoju poslednú skúšku. Slovo som dodržala, ale natočila som to na Instagram, dala som tam aj voiceover, ale nič mi nebráni v tom to pridať aj sem na Instagram, kde budete mať všetko zdokumentované, ako som ten svoj deň prežila. Či som vôbec spravila tú skúšku, to vám stále nepoviem. A poďme na to. Poďte so mnou na moju poslednú skúšku vo 4. ročníku na zubarine. Skúška bola až o 2. po obede, čo pre mňa nebolo moc dobré, pretože som bola tak vystresovaná, že som vôbec nevedela spať. Takže som bola hore od 7. a už mi to opakovanie išlo na mozog. Tak mi napadlo, keďže tento týždeň mal byť aj v finále Survivoru, že nechcem byť úplne pozadu s pozeraním, takže som si ho zapla. Proste byli sa vo mne dve emócie. Ale mala som výčitky svedomia, že keby ma dneska vyhodili, tak to bolo preto, lebo som celé do obede pozerala Survivor. Tak som sa ešte snažila prejsť čo najviac otázok. Proste úplný lock-in. A čím sme sa blížili danému času skúšky, tak o to kamaráti som mala, že extrémny stres. A najväčší stres som mala z testu, lebo na ústne odpovedi to proste viete obkecať. Viete dokonca viesť aj dialog so skúšajúcim. Ale na teste, keď nechápete otázke, tak dovidopo. Ale našťastie test mi sadol a tu som sa už pripravovala na ústnu odpoveď. A dámy a páni, z ústnej odpovede som dostala Ačko. Toto som, že ani v sne nečakala. Bola som extrémne šťastná. Celý ten stres zo mňa opadol. A takisto som vďačná vám za všetku tú podporu. Nesmierne si to vážim. A ja sa po 2 týždňoch môžem konečne kvalitne vyspať. Kamaráti a kamošky, ja sa vám veľmi chcem pekne poďakovať za to, že ste dopozerali videa až sem. Ja si veľmi vážim tú vašu podporu, naozaj som za vás strašne rada. A chcela by som sa vás spýtať, či by vás napríklad zaujímalo aj video možno pre tých, ktorí chcete ísť na medicínu, na zubarinu, že nejaké tipy, triky, ako som sa ja učila na príjmačky, ako som sa kvázi dostala na tú zubarinu, ako som ja prežívala tie svoje prvé 4 roky, takže ak by ste o takýto typ videa mali záujem, tak mi to napíšte do komentára. A ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, vlastne dokumentovala som vám môj posledný deň na škole, takisto ako môj posledný deň v 4. ročníku, nie že na škole, to by som sa už moc tešila, lebo áno, ja rada študujem zubarinu, ale akože tešila by som sa, keď bude po nej. A teda posledný deň 4. ročníka a posledná skúška 4. ročníka, takže môžem povedať, že som oficiálne piatačka a ja sa mega teším, teraz proste budem užívať prázdniny, mám nejaké stáže, takže aj keby ste chceli nejaké video zo zubných stáží, tak mi dajte vedieť a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!